Tak vítajte pri dnešnom... Toho som sa bál. Mala som tu potrebu. Je to jablčkovica. Už mi chýbal iba nápojový lístok a hotová krčma. Polievka z červenej šošovice. Vajce šošovicovej polievke? A to kde na to prišla? To tofu je slané, aj hranolky sú slané. Nemôžem sa na to pozerať, keďže sú tam drevené paličky. Pol hrozne sladký. Bolo to zlé. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.